Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Vidím, že trendy je teraz toto o make-upe, že či môžu alebo nemôžu použiť daný produkt. Tak poďme to vyskúšať aj my. Takže ideme skúsiť, hej. Ako prvé použijem make-up. Mám tento tu od Essence, je to nový, som si kúpila. Má vydržať 16 hodín, tak ideme vyskúšať, či ho môžeme použiť. Nemôžeme. Tak ideme ďalej. Dáme na bok. Ako ďalší dávam tento korektor od Essence. Tiež mám nový. Tak poďme, či môžeme aspoň tento. Tak skúsime. Áno, môžem. Tak ideme si ho dať. Dám si ja dole okuliare, bo mne vadia. Inak nemôžem robiť make-up, tak si dáme tuto a tuto. Dám si ešte aj tuto a tuto. Ideme si to rozblendovať. Hubičku. Tu mám nový, ja som mala tmavší, ale ten bol príliš tmavý, takže som si musela kúpiť svetlejší. Lebo tam som bola až príliš tmavý a vyzerala som otrasne v tom. Takže som si musela kúpiť tento nový. Zatiaľ som s ním celkom fajn, že spokojná. Takže asi tak. A uvidíme, že ten výsledný make-up aký bude. Lebo neviem. Dobre. Máme. Máme ho rozblendovaný a ešte tu máme trošku. Asi budem mať okuliare, keď si to budem blendovať, lebo inak nevidím, či mám dobre rozbo, nie. Ďalší dáme si tento highlighter. Ten je od Madison Max More. Tak ideme skúsiť, či ten môžeme. Áno, môžeme, tak ideme si ho dať. Má tu takýto aplikátor, takže ideme si ho dať. Trošku tu a trošku tuto. Ja si to dávam takto, akože, lebo je to také, no, trošku lepšie mi je v tom, keď si to dám takto iba. Ja sa vlastne, keď som iba doma, nelíčim, len si keď tak dám riasenku a nejakú pomádu napríklad, alebo tak si len dám, alebo len lesk. Lebo keď som doma, tak sa nelíčim a keď idem niekde, tak sa líčim. Ďalej máme, ešte s týmto tu si to rozblendujem, ako so štecom. Ešte tak si to robím vždy, lebo ja v prípade, že nemám dobre rozblendované niečo, tak toto mi ešte to lepšie rozblenduje. Dobre. Toto máme, ideme na oči, takže mám túto paletku od Revolution. To som kupovala v DMK, zatiaľ som s ňou veľmi spokojná. Takže ideme skúsiť, či môžeme použiť tiene. Nemôžeme, takže nič, tiene dneska nebudú. Ďalej ideme na riasenku. Tak ideme, či môžeme alebo nemôžeme. Nemôžeme. Ne,
nemôžeme použiť ani riasenku. Takže ani riasenku dneska nemôžeme použiť. Čo ma celkom neteší, ale nevadí. Ďalej... najskôr sme mali ten fixing dať, takže ten nemôžeme použiť. Teraz je riasenka, pardon. Tak či tak, ale ju nemôžeme použiť. Takže nič. Riasenka tiež dneska nebude a... máme puder, tak ten skúsime, či môžeme. Tiež nie. Ani puder nie, čo je celkom super. Ďalej tu máme túto ceruzku na obočie, tak ideme skúsiť. Tiež nie. Asi vyzerá, že bude jednoduchý make-up teraz. No a dávam si dnes lobelo. Nebudem dávať iné, takže ideme skúsiť to, či môžeme použiť. Nie. Takže dneska sme použili len korektor a bronzer. Nič viac, lebo vlastne sme nemohli použiť už nič. A ešte aspoň klieštiky, či môžeme použiť. Skúsime. Nie. No tak dnes nám to veľmi nevyšlo. Lebo vlastne škoda, že nám to nevyšlo tak, jak sme chceli. Dneska máme len korektor a bronzer, taký jednoduchý make-up. Žiaľ, no čo, možno vyjde na budúce. Takže čaute a nazdar u ďalšieho videa.